Vítajte pri ďalšom videu, v ktorom si zhrnieme top 15 správ uplynulého týždňa, takže vilkoviny na iný štýl. Na kanáli fotbalne netradične TV ťa víta Vilko. Nazdar. Nemusíme to naťahovať, tém, informácií a názorov je tu habadej, tak poďme na to. 15. správa. Debut Rodriga. Brazilský 18-ročný ofenzívny hráč prežil v drese Los Blancos fantastickú premiéru. Behom týždňa zažil svoj debut v drese Realu Madrid, keďže úvod sezóny vynechal kvôli zraneniu. Premiéra vyšla tomuto mladíkovi na výbornú a už po 93 sekundách na ihrisku, kedy vystrelal svojho krajana Viniciusa, zvyšoval v zápase s Osasunom na konečných 2-0. Zároveň bol tento gól najrýchlejším gólom v dresa Realu Madrid pri svojom debute v La Ligue od premiéry ikonického Ronalda Nazária, ktorý svoj prvý gól zaznamenal už po 62 sekundách na ihrisku. Krásna symbolika, Rodrigovi však na čísla El fenomena niečo chýba. Ten zaznamenal v drese Realu Madrid 104 gólov v 177 zápasoch a o číslach z iných klubov nemusíme ani rozprávať. Každopádne skvelý štart do veľkého futbalu. 14. správa. Slovensko uspelo s odvolaním. Slovenská reprezentácia tak odohra kľúčový duel kvalifikácie na Euro pred plnými tribúnami. Pôvodný trest, ktorý bol Slovákom udelený za kauzu s maďarskými fanúšikmi, bol zmiernený. Pokuta 20 000 eur bola znížená na 15 tisíc, No a uzavreky štadiona sa nekoná vôbec a slovenskí fanúšikovia si tak prídu na svoje a budú môcť podporovať Sokolov v najdôležitejšom zápase proti Walesu. Skvelé správy. Barcelona dostala trest 300 eur. Skutočne až smiešný trest bol udelený Barcelone za to, že rokovala s Antoánom Griezmannom predčasne, teda v dobe, kedy bola jeho výkupná klauzula ešte 200 miliónov a nie iba 120. To sa samozrejme nepáčilo Atletiku, ktoré tým pádom chcelo 200 miliónov, pretože Barca je dala v dobe, kedy bola klauzula o 80 miliónov vyššia. Sťažnosť môžeme považovať za vyriešenú, trest bol udelený, ale povedzme si úprimne je dosť smiešný. Vzhľadom na ekonomickú silu klubu je pokuta vo výške 300 eur symbolická. Pokuta je uložená, pretože klub bol považovaný za autora priestupku. Klub nepoškodí a pravdepodobne nepresvedčí iné, aby sa v podobnej situácii správali inak, Zároveň však správanie Barcelony nie je dôvodom, aby sme pristúpili k iným formám trestu. Uvedla správe Španielská futbalová federácia. Kauza je tak na konci a žiadne science fiction scenáre s navratom Griezmana po doplatením 80 miliónov sa konať teda nebudú. 12. informácia. Mladíci v akcii. Behom týždňa sa v Anglicku odohral aj FL Cup, do ktorého sa zapojilo viacero mladíkov. Najviac zaujala si Harvey Elliot z Liverpoolu, ktorý sa stal vo veku 16 rokov a 174 dní najmladším hráčom Liverpoolu v histórii, ktorý začal zápas v základnej jedenáctke a druhým najmladším hráčom v histórii vôbec. Chválov na adresu Eliota nečetil ani Jurgen Klopp. Je to brilantný chlapec, ktorý sa chce neustále učiť. Svojím výkonom zaujal v drese Chelsea aj Rhys James, či záložník do Blues Billy Gilmour. V drese Manchester United strelil svoj druhý gól, tentokrát do siete Rockdale Mason Gridwood, no a v tomto zápase sa presadil aj Luke Matheson, ktorý pred zmenu rozvednil sieť Diablo na Old Trafford vo veku 16 rokov a 358 dní, čím sa stal prvým 16-ročným strelcom v ligovom pohári od roku 2010, kedy sa vo veku 16 rokov a 360 dní presadil Alex Oxley Chamberlain. 11. téma Trápiaci United Manchester United pokračuje aj najgalej v nepresvedčivých výkonoch. Po výhrach 1-0 nad Lestrom a Astanov, prišla behom víkendu ďalšia tvrdá facka a prehrá 2-0 na ihrisku West Hamu. Premier League tak sú United na 10. mieste s 8 bodmi po 6 zápasoch. Katastrofálna bilancia. Samozrejme sa na túto tému aj vyhrnulo kopec štatistík a jedna je fakt zaujímavá. Ole Gunnar Solskjaer získa zo svojich prvých 27 ligových zápasov na lavičke Manchester United 48 bodov, čo je presne rovnaký počet bodov, ktoré získa na lavičke Diablov Jose Mourinho, ale aj v jeho posledných 27 zápasoch. V skutku zaujímavé. K samotnej kríze United sa vyjadril aj spomínaný Mourinho podľa mňa sú na to momentálne ešte horšie ako v dobe, kedy som ich viedol ja. Je to ale pre mňa ťažké. Bol som tam dve sezóny a behom obidvoch som cítil, že sa niekde posúvame. Bolo tam toho veľa pozitívneho. V trekej sezóne to už také nebolo a asi som si zaslúžil byť prepustený. Bol som manažer, teraz zodpovedná osoba. Pravdou ale je, že je na tom teraz klub ešte horšie. Súhlasíte so slovami Múriňa, je to skutočne tak, za mu dáva aj nepresvedčivý výkon Červených Diablos v zápasu v FLKP, kedy sa United na domácej pôde trapili z Rockdale a zvýťazili až na penalty. Desiatka patrí demontáži City Manchester City prežil po prehre s Norvičom krásne zápasy. Výťazstvo 3-0 nad Šachtarom, demontáž Watfordu 8-0 a pohodlná výhra s Prestonom opäť pomerom 3-0. Ako by po smolnom zápase s Norvičom povedal Rodri. Ak sa takýto zápas stane, v tom druhom súpera zabijete. To je niečo, s čím ideme do ďalšieho zápasu. Ideme zabiť nášho súpera. Pep nám povedal, že tomuto klubu nie je dovolené prehrať. Musíme vyhrávať. A tak sa aj stalo a deje. Neskutočne tri zápasy Citizens. Výhra s Watfordom bola pre zverencov Pepa Guardiolu najvyššou výhrou v histórii klubu v najvyššej súťaži. Čo hovoríte na Manchester City? Je to neskutočný válec. Deviatá téma patrí prehliadaným krízam. Okrem spomínanej krízy Manchester United stoja trochu v pozadí nepresvedčuje výkony dvoch obrovských klubov. Tottenhamu a Barcelony. Začneme londýským klubom, ktorý zahambujúco vypadol so štvrtoligovým Colchesterom v FLKP a mizernú sériu prežíva aj v Premier League, kde majú kohúti rovnaký počet bodov ako skôr spomínaný Manchester United. Ale kríza trvá oveľa dlhšie. Áno, Spurs sa prebojovali v minulom roku do finále Ligy majstrov, vyradili City, vyradili Ajax, no v Premier League je to bieda už od konca februára. Veď posledných 12 zápasov sezóny 18-19 skončili s bilanciou 3 výhry, 2 remízy a 7 prehier. Pridajme k tomu 6 zápasov tejto sezóny a zistíme, že Spurs z posledných 18 zápasov vyhrali 5, remizovali v 4 a prehrali až 9 stretnutí, čo je 19 bodov takmer v úvodzovkách za pol sezónu. Ešte jedna taká pol sezóna a reálne by Spurs od tabuľky urobenej od konca februára bojovali o zostup. A to je už silné kafe. Určite lepšie je na tom Barcelona, tá vyhrala v minulej sezóne titul, no v tejto to nie je žiadna sláva. 6 zápasov v La Lige, 10 bodov a kým sa reálne hovorí o kríze Realu Madrid, sú hlavným ťahákom médií, nejak sa zabúda, že Barca má dokonca o 4 body menej a Real je na prvom mieste Španielskej ligy. K samotným výkonom Blaugrana sa vyjadil aj Gerard Pique či Antoine Griezmann. Veľa sme toho netrénovali, pretože sme veľa cestovali a mali veľa rôznych akcií. Niektorí hráči nie sú vo forme, iní majú zdravotné problémy. Turné pred sezónou nám neprospelo, ale toto je Barca a my sa nemôžeme na nič vyhovárať, skonštatoval Piqué. Griezmann výhovorky ani nespomenul. Sme ďaleko od našej najlepšej verzie, no s pribúdajúcimi zápasmi bude všetko lepšie. Musíme naďalej pracovať. Je tu pár hráčov, ktorí sa vrátili len nedávno, konštatuje Griezmann. Ako vnímate výkony Barcelony vy? A čo Valverde? Je tým správnym mužom? napíšte do komentu. Vosma správa. Kelium Hudson Odoj definitívne ukončil všetky možné špekulácie a dohodol sa s vegením Chelsea na novom dlhodobom kontrakte, ktorý by mal udržať mladý anglický supertálen na Stamford Bridge minimálne do sezóny 2024. Kontrakt by mu mal podľa dostupných správ vyniesť týždenne až 120 tisíc libier. Je to úžasný pocit. Bolo to dlhé čakanie, ale teraz je už hotovo a ja som skutočne šťastný. Som ráčom Chelsea už od 8 rokov a verím, že toto je pre mňa ten správny klub. Chcem vyhrať čo najviac zápasov, získať čo najviac trofejí a prispieť k tomu čo najväčším počtom gólov. Som rád, že som sa s klubom dohodol a teraz sa teším na to, keď už budem úplne fit, povedal pri podpise zmluvy o téma patrí Liverpoolu. Vo skvelých výkonoch pokračuje Liverpool, ktorý v lige stále neprehral a aktuálne sa na druhý Manchester City pozerajú s 5-bodovým náskokom. Ale táto skvelá forma netrvá len teraz. Samozrejme výhra v Lige majstrov, no keď sa pozrieme na Premier League zistíme nasledovné. V posledných 44 zápasoch prehral Liverpool v tejto súťaži len raz. Vyhral 36 zápasov a remizoval v 7. No a v posledných 22 neprehrali ani raz. Vyhrali 18 krát a remizovali 4 krát. No a doma Liverpool neprehral už 23 krát v rade, čo je ich najlepšia séria od novembra 1990. Šestka. Levandovský v superforme. Nielen týmy sú v superforme, ale top výkony predvádza aj Robert Lewandowski. Ten tomu kráľuje dlhé roky a túto sezónu opäť. Vo všetkých súťažach zaznamenal poľský snajper už 11 golov v 8 zápasoch, z toho v Bundesligie 9 v 5 zápasoch. A to ešte beho minulého víkendu nechal kopnúť penaltu Kutíňa, miesto toho, aby završil ďalší kariérny hat -trick. Celkovo je jeho bilancia v drese Bavorov nasledovná. 250 zápasov, 202 gólov a 47 asistencií. To sú teda mega čísla. Levandovský potvrdzuje svoje ohromné kvality. 5. téma. Tretia európska súťaž. Predstavenstvo UEFA sa behom týždňa stretlo v Ljubljane, kde predstavili svetu viaceré novinky a zaujímavé informácie. Zmeny nastanú v Lige národov, v finále Ligy majstrov 2021 bude hostiť Petrohrad, 2022 Allianz Arena a v roku 2023 to bude londýnske Wembley. Zároveň sa potvrdilo, že majstrosta Európy 19-ročných sa v roku 2022 budú hrať na Slovensku. Veľkou novinkou je aj nový názov pre 3. európsku súťaž, ktorá dostala názov UEFA Europe Conference League. Zápasy tejto súťaže sa budú hrať vo štvrtky v čase 18.45 a 21.00 centrálneho európskeho času. 4. téma. Neuer vs. Ter Stegen. Kauza Neuer vs. Ter Stegen dostala behom týždňa opäť nový impuls. Ten vyvolal Uli Hrnes po tom, čo predenník Bild povedal, že Bayern nikdy nebude akceptovať to, že Neuer bude nahradený Ter Stegenom a že keď sa tak stane, nebude púšťať hráčov Bayernu na reprezentačný zraz. Trošku kruté a určite viac než zaujímavé vyhlásenie. Viete si to reálne predstaviť? Myslíte si, že by hráči Bavorov s týmto vôbec súhlasili? Ako by vyzerala jedenáctka Nemecka, ak by tam hráči Bayernu fakt nešli? Na to som sa pozrel a mohla by vyzerať napríklad takto. Krásna zostavička, plná fantastických futbalistov, a určite nie tým nejakých pozberancov. Veď z Bayernu chýba Kimmich, práve Neuer, no a veľkými statami by bol určite aj Gnabry či Stoper Zule. Avšak tá jedenáctka nie je úplne od veci. Ako sa vám páči, dajte mi vedieť. Trojka. Klopp najlepším manažérom. Vyhlasovali sa aj najlepší z najlepších podľa ankety FIFA. Najlepším manažérom sa stal Klopp, ktorý za sebou nechal Pepa Guardiolu a Mauricia Početína. Musím poďakovať veľa ľuďom, v prvom rade však svojej rodine. Nikto toto nečakal, keď som pred 20 rokmi začínal. Taký je futbal. Musím poďakovať Liverpoolu, majiteľom, ktorí mi dali skvelý tím a samozrejme mužstvu, pretože ako tréner ste tak dobrý, ako je dobrý váš tím. Som hrdý, že ich môžem viesť. Skonctatoval Klopp. Vyhľad podľa vás Jurgen túto anketu zaslúžene? Napíšte do komentu. Dvojka patrí najlepšej zostave. Okrem manažera a ďalších kategórií sa urobila aj najlepšia 11 roka. Tá vyzerá nasledovne. Do nejakého hodnotenia a názorov sa púšťať nebudem, pretože o tom chcem točiť na stredu video, ale zhodneme sa, že tam niektoré mená proste nemajú čo robiť. Ako to vidíte s touto zostavou vy? Kľudne mi dajte vege do komentárov a už v stredu sa na tom môžete tešiť. No a jednotka je Lionel Messi, najlepší na svete. Výťazom ankety FIFA o najlepšieho hráča sa za tento rok stal Lionel Messi, ktorý tak porazil Van Dijk a Cristiana Ronaldo. Messi sa stal v tejto ankete absolútnym rekordérom, keď so ziskom šiestich titulov sa osamostatnil od svojho rivala Christiana Ronalda. Rozhodnutie, ktoré neprinieslo asi nejakú kontroverziu, aj keď niektorí určite čakali, že by to mohol dostať práve Van Dijk. Budeme o tom určite keď aj v rozkecáno, čiže len tak informatívne. Môžeme si však povedať výsledky všetkých ankiet. Najkrajší goal strelil Zori, ktorý trafil parádne nožničky. Najlepšou futbalistkou sa stala úradujúca majsterka sveta Megan Rapino, ktorá strila na turnaji najviac gólov a bola vyhlásená aj najlepšou hráčkou turnaja. Najlepšou trenérkou sa stala manažérka USA Jill Ellisová, najlepší brankár Alison Becker z Liverpoolu, brankárka naopak Sarifan Venedálová z Holandska. Cenu za fair play získal Marcelo Bielsa a Leeds United, ktorého tým dal gól po zranení hráča, za čo zverenci tohto muža si následne nechali streliť gól a zápas pokračoval na špionážne akcie Bielsu sa nejako zabudlo. Spokojný s výťazmi? Verím, že áno. Ja sa s vami pre dnešok lúčim, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.